Bývalý prezidentský palác v Saigone, dnešnom Ho Chi Minh City. Tak tu 30. apríla 1975 oficiálne skončila vietnamská vojna. Keď tam ten tank, ku krému dojdem, tam ten tank prerazil tieto brány 30. apríla 1975 a severovietnamský tank. A tým vlastne skončila vietnamská vojna. Tak poďme si to trošku pozrieť tu na. Toto je si hlavná brána, zrovna tam stojí autobus. Toto je hlavná brána, asi nejaká hlavná trieda tu odtiaľ z toho paláca. Natočím. No, pekné miesto, veľký priestor. Máme teraz, odchádzame do Kambodže a máme 3 hodiny čas, tak som sa ešte vybral na poslednú prehliadku tu nejakých vecí v Ho Chi Minh City. No, to sú asi tie slávne tanky severovietnamské. Pravdepodobne nejaké ruské výroby to bolo vtedy, sovietské. Pekné miesto, no. Independence Palace, v angličtine sa to volá, no. Palác nezávislosti alebo slobody. Tak, to sú tie mašinky, no, na ktorých severovietnamci došli do Saigonu v roku 1975. Chcem sa pozrieť trošku bližšie k tomu. Všetko je originál, áno. Výbave, no. Ďalší. Chiếc máy bay của Việt Nam và đánh bom làm sập nguyên một bên cánh trái. Takže vyrobený v Číne. Takže tento 843 je z Sovietskeho zväzu bývalého. A tento, čo stojím pred ním, to je 390 je vyrobený v Číne. Tak to tam bolo napísané. Podobne. Tanky, len pozrieť dovnútra do toho paláca, na všetko, jak to tam vyzerá. Prezidentský palác Južného Vietnamu, no, vraj tu sídlil prezident
vtedajší južného Vietnamu. Američani, keď v roku 1972 odišli, tak potom severný Vietnam, severovietnamci vlastne dobili ten juh, no a obsadili to tu. Tankami došli sem a v roku 1975 to vlastne skončilo. Bola to brutálna vojna. Celá vlastne komplet, tu je písané, že trvala od 1954 do 75, to je 21 rokov. A Američani tu boli, no taká väčšia armáda tu boli od roku 1962 do 10 rokov, ale už aj v 60. roku boli vojaci, dokonca aj prví vojaci prišli v 1958. Na juhu Vietnamu boli tu v Saigone, ale to sa uvádza len, že nebojovali, že boli len dohliadali tu na niečo oficiálne, ale zase som čítal nejaké informácie, že už v roku 1960 tu aj akože sem tam nejaké boje prevádzali a ako treba na lietadlách a strieľali a tak, no ale už v tom roku 1962 sem prišlo pozemné vojsko americké. A najviac vojakov vo Vietname bolo amerických, myslím, že 66 alebo 67, viac ako 500,000 vojakov. A je to autentické z tej doby ešte, z tých 60 70 rokov všetko, že to nie je tu nábytku nič, že to je odtiaľ. Ďalšia nejaká konferenčná miestnosť, sa ešte pozriem oproti nej. Koľko ľudí. To je docela pekné, no, na tú dobu. Zase dozadu, do zahrad. Ok chưa?这去什么厕所？ ktoré vlastne bolo zatvorené, sa nechodí. Tú dobu.
sedel Capo de Tutti Capo Južného Vietnamu. Tam na tom kresle vzadu. No, len prehral to. Ja si potom sa tam sadnul vodca Severného Vietnamu, Ho Chi Minh, alebo či neviem. Pekné stoličky mali. Súkromné apartmány tam bolo písané. Môžeme vytudovali. Bedroom. Era una cocina. Ah, un pesado. Ako to vyzeralo. Apartmán v prezidentskom paláci. Svačinu. Tu je ďalší apartmánek. Komunistický štýl. Ešte nejaké poschodie hore. Vyšli sme na strechu, natočím ešte pohľad z vrchu z prezidentského paláca na mesto Saigon alebo Ho Chi Minh terajšie. Ten vidím vľavo, hneď to natočím. Nejaká záhľadka. Pozri sa na to. Americký vrtuľník na streche. Ty kokos. Všade. Yeah, I can do that. 5:45. Janko. Legendárne tanky, ktoré to tu obsadili, alebo oslobodili, ako povedať.
asi prehliadka prezidentského paláca v Saigone. Ešte pohľad dozadu. Zamúčenia nechci asi. Okay. Super good. Poďme ďalej. To je čo, prezidentu? Tie samé schody sú skôr prázdne. Zabratý. Z tej doby údajne zachoval aj tak, jak to nechali. Ešte aj steny špinavé. Ďalšia rozdielka, nejaký apartmánek zase. No, takto sa bývalo v prezidentskom paláci v roku 1960 až 70 vo Vietname. Lampa. Pristupnili a nechali to na turistickú atrakciu, to je palác. To stojí doby. Zeleno-modrá koža. Šatníky. Tak, ten televízor. Sleduj to. Prezident chrápal. Mal máme kafe, ale sleduj ten televízor. 970, no. Čiže jasne, to nebol. No tak toto by mala byť prezident, kancelária vice-prezidenta. Zástupcu prezidenta. Tri telefóny mal ten chalán. Chlapí. Hujen, Sao, ty. Tu sedel. Tu ordinoval a židil vojnu. S Američanmi. Popolník asi fajčil. Kancelária zástupcu prezidenta Južného Vietnamu. No a takýto mal pohľad z okna, keď sa pozeral. Teda takýto neviem, ten domek to tu asi takto nevyzerá, ne? Ale takto to vyzeralo tým smerom, ne? OK. Čo je? Mašiny, to je
si. No. Ale pozri sa na túto káru. Ukáž káru, takzvaný. Lebo ju tu vystavili. Mercedes z roku 1970. To je mašina. Západnou Nemecku výrobu 1960. Musíme vozidlo prezidenta Tieja. Má to už nejaké šrámy za sebou. Používania. Tak toľko prezidentský palác v Saigone v Južnom Vietname. Ideme ďalej.